Cicerový špeciál pokračuje dnes cicerovou polievkou s pórom podľa Jamieho. Keďže Jamie nevyužil tú príležitosť urobiť o tom video a iba napísal recept, takže preto sme sa ujali tejto možnosti. Potrebujeme pór a cícer, trochu masla, zemiak, cibuľu a nakoniec tam pridáme na dochutenie tento výborný parmezán. Použijeme aj vývar, ktorý sme si urobili v predchádzajúcom dieli. Ak ste ho nevideli, tak si ho pozrite. Ideme na to. Začíname maslom. Odoberieme si z tejto cicerovej polievky asi 2/3, 1/3, uvidíme. Všetko ostatné vlastne budeme mixovať, aby sme mali krémovú konzistenciu. Pórik v oku, inak v pohode. Vznikla nám krásna krémová konzistencia. Nepridali sme nič biele, teda žiadny jogurt, žiadnu smotanu, žiadny krém fresh. Tá konzistencia krémová je iba tým, že sme vlastne zmixovali ten cícer, časť zemiakov a pórik. Teraz to už dávam do servírovacej misy, takže sa chystáme je papkať. Na záver si pridáme na dochutenie ešte parmezán strúhaný, ktorý to výborne dochutí. A možno to zmení aj na krajšiu farbu, ale na to by som sa nespoliehala. Je to jednoducho pór s cícerom, takže akú farbu by sme čakali, ak nie takúto. Dobre, máme to.